Vítajte v obci Liptovské Sliače, najväčšej obci na Liptove. Chcel by som vám tu predstaviť výnimočné stavebné pozemky. Poďme sa na ne spoločne pozrieť. Tak a sme tu. O tomto som vám hovoril. Rozľahlý slnečný pozemok, mierne svahovitý, o rozlohe 4757 m2, priamo pod lesom, západne orientovaný, vám ponúka výnimočnú príležitosť pre vaše budúce projekty. Tento veľký pozemok je možné rozdeliť aj na dva samostatné stavebné pozemky. Obec má bohatú občiansku vybavenosť, školu, škôlky, zdravotné stredisko a iné. Nachádzame sa v krásnej liptovskej krajine, ktorá má viacero lyžiarskych stredísk a akvaparkov. Volám sa Eduard Bartík, ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať o obhliadku.